Je proste nesmierne ťažké vôbec poňať myšlienku pochodu dlhého 40 000 kilometrov. Hej, to je absolútne šialené číslo. Zdroje jasne hovoria, že to je vzdialenosť, ktorá sa takmer rovná celému obvodu zemského rovníka. Presne tak. A teraz, ak do tejto rovnice pridáme fakt, že tento pochod sa odohrával v kožených sandáloch a s 30-kilogramovou výzbrojou na chrbte. Áno, a to cez vyprahnuté púšte aj zamrznuté horské priesmyky. Úplne. A popri tom všetkom museli títo muži neustále bojovať s tými najväčšími a najsmrtovnostnejšími armádami vtedajšieho sveta. Takže vítam pri dnešnom hĺbkovom rozbore, ktorý je venovaný presne tomuto neuveriteľnému fenoménu. Ďakujem za slovo. Dnes máme na stole naozaj masívnu hromadu zdrojov. Sú to detailné encyklopedické záznamy, analýzy vojenských stratégií a historické texty, ktoré rozoberajú tú samotnú anatómiu starovekej Macedónie. Tedy jasné, len aby sme mali kontext. Našou úlohou ale nie je dnes len nejaké nudné a mechanické vymenovanie zoznamu bitiek, že? Presne tak, vôbec nie. Dnešnou misiou tohto ponoru do materiálov je nájsť odpoveď na jednu zásadnú otázku, ktorá sa v podstate ťahne všetkými týmito textami. A to je? Či môže čistá vojenská genialita a nezlomná vôľa jedného jediného muža vybudovať trvalú civilizáciu? Alebo, a to je ten druhý pohľad, či je na udržanie obrovského impéria nakoniec nevyhnutná tá nudná byrokratická štruktúra stabilných inštitúcií? Táto otázka je absolútne kľúčová. Pretože príbeh, do ktorého sa práve ideme ponoriť, proste nedáva z hľadiska bežnej historickej logiky vôbec zmysel. Nedáva, to je pravda. Väčšina impérií, ako napríklad to rímske, sa budovala celé stáročia. Bol to pomalý, medzigeneračný proces. Presne pomalý proces. Ale tu sa bavíme o dvoch mužoch. O otcovi a synovi, ktorí v priebehu obyčajných dvoch generácií vzali malý, vojnami vyčerpaný štátik na severe Grécka a premenili ho na ríšu rozprestierajúcu sa naprieč Európou, Áziou a Afrikou. Aby sme však vôbec dokázali pochopiť tohto syna, teda slávneho Alexandra Veľkého, musíme najprv preskúmať nástroj, ktorý zdedil. Všetko to totiž začína v roku 359 pred našim letopočtom, keď na trón nastupuje jeho otec, Filip II. Hej, otec. Pretože Filip II. Je v mnohých ohľadoch strašne nedoceneným architektom celého tohto, povedal by som, macedónskeho zázraku. Úplne súhlasím. Zdroje uvádzajú, že keď prevzal moc, Macedónia bola považovaná len za akúsi zaostalú perifériu. Ale Filip priniesol reformu, ktorá doslova zmenila dejiny vojenstva. A to bola slávna macedónska falanga. Áno. V materiáloch sa často spomína, že to bola mimoriadne zomknutá formácia pechoty. Ale to, čo z nej robilo skutočnú zbraň hromadného ničenia, to bola jej vnútorná mechanika a hlavne dĺžka ich zbraní. Dobre, poďme si to rozmeniť na drobne, lebo predstava obyčajného zástupu mužov s kopiami ani zďaleka nevystihuje tú realitu na boisku. To teda nie. Zdroje hovoria, že títo vojaci, nazývaní pezetajroví, používali tzv. Sarisu. To naozaj nebol meč ani bežný oštep. My sa tu bavíme o kopii dlhej neuveriteľných 6 metrov však. Presne, 6 metrov. Neskôr to dokonca mohlo byť aj viac. Pre kontext stačí si predstaviť, že to je výška bežného dvojposchodového rodinného domu. Ako sa s niečím takým dalo vôbec manévrovať v reálnom boji. Vyžadovalo si to brutálny fyzický tréning a dokonalú synchronizáciu celého tímu. Kopia bola vyrobená z pevného drieňového dreva a bola taká ťažká, že na zadnom konci musela mať kovové protizávažie. By vojak asi nedokázal udržať v rovnováhe. Presne tak, prepadla by dopredu. A teraz k tej mechanike formácie. Základná jednotka, tzv. Syntagma, pozostávala zo 256 mužov. To znamená 16 radov po 16 vojakov. Prvých 4 až 5 radov malo tieto obrovské 6-metrové sarisy sklopené priamo horizontálne vpred. Čiže nepriateľ, ktorý sa blížil k tejto formácii, nečelil jednému radu čepelí, ale doslova stene 5 radov hrotov naraz, ktoré sa ešte k tomu aj prekrývali. Presne, to musel byť neuveriteľný psychologický teror. A to zďaleka nie je všetko. Tí muži od 6. radu až po ten úplne zadný 16. rad, tí mali úplne inú úlohu. Čo tam vzadu robili, keď nedotiahali na nepriateľa? Svoje sarisy držali vstyčene nahor pod rôznymi uhlami nad hlavami tých predných radov. Vznikol tak hustý les pevných drevených žrdí. A ten fungoval ako doslova kinetický štít.
Počkaj, akože proti šípom? Presne. Keď nepriateľskí lukostrelci vypustili salvu šípov, tieto šípy jednoducho narazili do tohto lesa pohybujúcich sa drevených kopií, stratili kinetickú energiu a v podstate neškodne padli na zem pred vojakov. Wow. Ak by som mal použiť analógiu, tak v nejakých starších diskusiách sa falanga občas prirovnávala k starovekému tanku. Ale čím viac sa do toho teraz ponárame, tým viac mi to pripadá skôr ako gigantický, hrodmi posiatý buldozer, ktorý má odmontovanú spiatočku. To je veľmi trefné prirovnanie. Akože, ak za ten buldozer rozbehne vpred po rovine, neexistuje na svete pechota, ktorá by ho zastavila. Zomelie aj 20-násobnú presilu. Ale zároveň si neviem predstaviť, ako takýto obrovský stroj funguje v nejakom náročnejšom teréne. Čo ak sa v ceste objaví les alebo prudký kopec? A to je ten moment, vtedy sa z najsmrtonosnejšej zbrane stáva absolútne nepoužiteľná pasca. Falanga bola totiž extrémne neflexibilná formácia. Zdroje explicitne poukazujú na to, že stačil jeden skalnatý zraz, osamotený väčší balván alebo pokus bojovať v hustom lese a v tých dokonale zoradených radoch okamžite vznikla trhlina. A to bola obrovská chyba. Fatálna chyba. Pretože ako náhle sa do tejto trhliny dostal nepriateľ s krátkými mečmi, macedónski vojaci s tými obrovskými 6-metrovými kopiami boli v boji zblízka úplne bezmocní. Logicky. A v zdrojoch sa spomína aj to, že ďalšou masívnou slabinou boli boky tej formácie. Obzvlášť pravé krídlo. Prečo vlastne práve pravé krídlo? Ide o to, že každý vojak držal menší štít tak, aby kryl seba a čiastočne aj muža po svojej pravici. Ten úplne posledný vojak na pravom okraji formácie tak už nemal vedľa seba nikoho, kto by ho chránil. Jeho pravý bok bol útočníkom úplne otvorený. Čiže celá pravá strana formácie bola zraniteľná. Áno, Filip II a neskôr aj Alexander tento problém museli riešiť. A riešili to tak, že tieto zraniteľné krídla neustále a veľmi agresívne kryli elitným jazdectvom a ľahkodencami. Bola to naozaj hra dokonalej synchronizácie na boisku. A musíme uznať, že táto hra Filipovi fungovala priam ukláškovo. Pomocou tohto spomínaného buldozera on vlastne zjednotil v roku 338 pred našim letopočtom v bitke pri Chéroniej takmer celé Grécko do tzv. Korinského spolku. S tým, že Sparta bola jedinou veľkou výnimkou, ktorá sa nepridala. Jasné, Sparta. Ale v podstate bolo všetko pripravené na ten ultimátny cieľ, na inváziu do obrovskej Perskej ríše. Lenže plány často narážajú na realitu. V roku 336 pred našim letopočtom bol Filip náhle zavraždený vlastným strážcom. A to je ten zlom. Stroj bol postavený, ale zrazu stal bez vodiča. A do tohto prázdneho, nebezpečného priestoru nastupuje iba 20-ročný Alexander. Tu sa dostávame k momentu, kedy sa vojenská inovácia spája s nevydaným intelektuálnym základom. Pretože Alexander nebol len nejaký, synáčik z kasární. Presne tak. Alexander totiž nebol iba synom kráľa, ktorý trávil čas trénovaním s mečom. Jeho otec urobil mimoriadne prezieravý krok a najal mu toho najlepšieho možného tútora tej doby, Aristotela. Pri tomto sa musím na chvíľu zastaviť, lebo táto kombinácia je fakt fascinujúca. Aristoteles je jeden zo zakladateľov západnej filozofie, logiky, etiky. A mňa hneď napadne, ako sa lekcie o etike a literatúre premietnú do mysli mladíka, ktorého hlavnou životnou náplňou bude viesť 10 000 mužov do krvavých bitiek. Na prvý pohľad to znie ako úplný paradox. Hej, znie to tak. Ale dáva to zmysel, ak sa na to pozrieme z hľadiska akéhosi kognitívneho vybavenia. Aristoteles ho totiž nenaučil len rozoznávať dobro od zla v dnešnom morálnom ponímaní, on ho naučil kategorizovať svet. Analyzovať problémy z viacerých uhlov a predovšetkým vštepil mu hlboký záujem o biológiu, geografiu a pochopenie cudzích kultúr. Zdroje podčiarkujú, že Alexander nešiel do Perzie len ako nejaký ničiteľ, on tam išiel s otvorenou myslou výskumníka. Zostáva však faktom, že v roku 334 pred našim letopočtom predsa len vyráža na svojom koni Bukefalovi do Ázie, aby dobíjal. S armádom čítajúcou zhruba 37 000 mužov. Áno. A tu sa tie naše materiály dostávajú k číslám, ktoré vyrážajú dých. V bitke pri Isse a neskôr pri kľúčových Gaugamélach čelí vojskám perského kráľa Daria III. A zdroje hovoria o perskej armáde, ktorá mohla mať od 250 000 až po 600 000 vojakov. To sú naozaj desivé čísla na tú dobu. Extrémne.
Akože, ak som veliteľom s 30 000 mužov a vidím pred sebou 500 000 nepriateľov, môj prvý pút by bol vybudovať nejakú neprekonateľnú hradbu a len sa modliť, aby sa tí Peržania nakoniec stiahli. Alexander neurobil absolútne nič z toho. Neurobil to, pretože pochopil niečo zásadné o povahe takto masívnych armád. Armáda o veľkosti 500 000 mužov nie je jednoliatý, dobre namazaný stroj. Je to nesmierne krehký ekosystém, Ktorý drží pohromade iba vďaka veliteľskej štruktúre. presne. A Alexander v bitke pri Gaugamelách aplikoval 3 taktické manévre, ktoré tento ekosystém úplne rozbili. Prvým bol tzv. Šikmý útok. Úmyselne odmietol posilniť svoje ľavé krídlo a stiahol ho trochu dozadu. Počkaj, čiže on sám seba úmyselne vyviedol z rovnováhy. Áno, úplne zámerne. Naopak, všetku ofenzívnu silu koncentroval na svoje pravé krídlo, ktorému osobne aj velil. A druhým krokom bol falošný ústup. Dnes si povieme falošný ústup. A znie to vcelku jednoducho. Lenže v staroveku. Uprostred toho prachu, kriku a absolútneho chaosu. Nariadiť vlastnej jazde, aby predstierala paniku a útek, bez toho, aby sa to zvrhlo na skutočnú smrteľnú paniku, to vyžaduje železnú disciplínu. Tento manévr im zafungoval dokonale. Perská jazda si myslela, že konečne zlomila macedónsku líniu a vrhla sa priamo za ustupujúcimi vojakmi. Čím ale perské sily opustili svoje určené obranné pozície. A v ich obrovskej línii sa zrazu logicky otvorila obrovská diera. Presne v tom momente Alexander využil svoju tretiu taktickú výhodu. Okamžite zmenil smer svojho pravého krídla a vrazil obrovským klinom svojej ťažkej jazdy, hneď nasledovanej tou pechotou s falangami, priamo do tejto novovzniknutej trhliny. On ale nemieril na zničenie celej armády, že? Nie, mieril na jediný bod na celom boisku. Priamo na miesto, kde vo svojom voze stál samotný perský kráľ Darius III. Ako náhle Darius pochopil, že všetky tie macedónske kopie a jazdci mieria rovno na neho, tak jednoducho spanikáril a utekol z boiska. A to je ten moment, keď 500 000 mužov vidí, že ich boh a král uteká, je úplne jedno, koľko majú v rukách zbraní. Vypukne obrovský chaos a armáda sa rozpadne. Toto ukazuje tú obrovskú Ascendrovú schopnosť čítať psychológiu boja. Je to tak, on bol majstrom psychológie. Rovnakú psychológiu mimochodom využil aj pri tom slávnom gordickom uzle v meste Gordion. Zdroje to pekne upisujú. Legenda hovorila, že ten, kto rozviaže tento nemožný úzol, ovládne celú Áziu. A vieme, že mnoho ľudí sa pred ním roky snažilo nájsť konce tých lán a neúspešne ho rozpliesť. Jasné, ale Alexander nepoužil logiku. On použil demonstráciu čistej sily. Vytiahol meč a ten úzol proste rozťahol na polovicu. Ten odkaz pre všetkých bol absolútne jasný. V zmysle, ja nebudem hrať podľa vašich starých pravidiel, ja si prinesiem svoje vlastné. Wow, to je naozaj silné. Ale úprimne, rozťať úzol a vyhrať vojenskú bitku je stále len tá jednoduchšia vojenská časť rovnice. Skutočným testom jeho kapacity nebolo len obsadiť obrovské územie, ale reálne a dlhodobo ho spravovať. A tu sa dostávame do tretej fázy tohto rozboru. A musím priznať, že pri čítaní týchto materiálov u mňa prichádza celkom silná dávka skepsy. Ako to myslíte? No, po príchode do Egypta v roku 332 pred našim letopočtom je Alexander vítaný ako osloboditeľ, je tam uctievaný ako syn boha Amona a legitívny faraón. Zaklada slávnu Alexandriu, dokonca s tým slávnym majákom na ostrove Faros. A celkovo vlastne založil po svete okolo 70 rôznych Alexandrií. Áno, jeho stopa v mestsevínskej infraštruktúre bola obrovská. Potom vstupuje do Babylonu, vtedejšieho úplne najväčšieho mesta planéty, bez jediného preliatia krvi a robí z neho priamo hlavné mesto svojej ríše. A zdroje to opisujú tak, že on neníčí perskú kultúru, ale snaží sa ju nejak fúzovať a integrovať. Hej, ožení sa napríklad s perskou princeznou Roxanou. A podporuje tých hromadné svadby až 80 000 macedónskych vojakov s lokálnymi ženami. Dokonca prijíma perských šlachticov do vlastnej armády. V historických textoch sa to často vykresľuje ako taká obrovská vízia spojeného eurázijského bratstva. Chápem, kam mierite. Nebol to ale z jeho strany len absolútne chladnokrvný kalkul. Pretože s 30 000 macedónskymi vojakmi je predsa fyzicky nemožné vojensky okupovať obrovské impérium od Grécka až niekam po Indiu. Nepotreboval tú fúziu národov jednoducho len na to, aby mal kto reálne vyberať dane a držať na uliciach lokálny poriadok.
Podľa mňa to je mimoriadne trefná analýza z vašej strany. Skutočne za týmto tzv. Mierotvorným prístupom bola naozaj obrovská dávka čistého pragmatizmu, ktorú by sme dnes v modernom svete nazvali imperiálnym preťažením. Logistika na takéto šialené vzdialenosti by inak bez pomoci domácich jednoducho nefungovala. Čiže to bol vlastne jediný spôsob, ako prežiť. Presne. Ale, a tuto začína byť zaujímavé, tento jeho pokus o kultúrnu syntézu narazil na obrovský odpor zvnútra jeho vlastných radov. Najlepšie sa to ukázalo pri tom ich dvornom protokole. Alexander sa totiž pokúsil zaviesť starý perský zvyk zvaný proskinéza. Počkaj, to znamená to padanie na kolená a klananie sa pred vládcom však. Áno, ale kým pre Peržanov to bolo naozaj len úplne bežné vyjadrenie dennej úcty ku kráľovi, pre vojakov z Grécka a Macedónska bolo toto gesto vždy vyhradené výlučne a len pre bohov. Pred človekom by to nikdy neurobili. Čiže keď Alexander začal požadovať, aby pred ním jeho vlastní generáli, s ktorými kedysi jedol z jedného kotla, padali na tvár do prachu, spôsobilo to logicky obrovský kultúrny šok. Obrovský. Oni to totiž začali vnímať tak, že Alexander stratil rozum a úplne podľahal nejakému božskému komplexu. Týmto vlastne urazil celú svoju pôvodnú armádu. A tu už impérium začína celkom nenápadne, ale jasne praskať vo švíchoch. Napriek tomuto obrovskému vnútornému napätiu Alexander ale túži ísť ešte ďalej, úplne za okraj známej mapy. Preniká cez Skýtiu a mierí až dole do Indie, k rieke Indus. Áno, tam sa v roku 326 pred našim letopočtom odohráva bitka pri rieke Hydaspes proti lokálnemu kráľovi Pórovi. A hoci ho Alexander v boji porazí, prekvapivo z neho neurobí mŕtvého nepriateľa, ale svojho vazala. A plánuje pochodovať ešte hlbšie do indického subkontinentu. Lenže v tomto bode sa stane niečo, čo nedokázali spôsobiť ani perské 100 000 vojakov, ani tamojšie indické bojové slony. Armáda jednoducho povie, nie, my už ďalej nejdeme. Táto vzbúra na hraniciach Indie je absolútnym momentom zlomu celej kampane. Treba si uvedomiť ten kontext. Tí vojaci boli fyzicky vyčerpaní 8 rokmi neustálych pochodov. Extrémne klimatické zmeny, ťažké monzúnové dažde, tropické choroby a neustále brutálne útoky od domorodých kmeňov. Navyše ich zbroj už musela byť úplne zničená a psychika na úplnom dne. Presne. Zdroje popisujú, ako sa ich Alexander snažil zúfalo presvedčiť. Dokonca sa zamkol vo svojom stane a doslova trucoval ako urazené dieťa. Ale nakoniec museli jednoducho ustúpiť. Hranica ľudskej vytrvalosti pre ten pochod 40 000 kilometrov bola definitívne dosiahnutá. A toto je podľa mňa dokonalá historická paralela k situácii, kedy ambície samotného lídra natoľko predbehnú fyzickú a mentálnu kapacitu jeho vlastného tímu, že celý ten systém jednoducho úplne vypovie službu. Namiesto ďalšieho pochodu za slávou na východ sa museli otočiť a ísť domov. Lenže tá cesta späť nebola žiadna víťazná prehliadka slávy. Bola to doslova logistická nočná mora, ktorá bola rozdelená na 3 hlavné trasy. Admirál Nearchos viedel lodstvo po mori, generál Krateros išiel tou bezpečnejšou strednou vnútrozemskou trasou, ale Alexander s hlavnou časťou armády sa rozhodol prejsť priamo cez Makranskú púšť, známu vtedy aj ako púšť Gedrózia. Prečo si preboha vybral trasu cez vyprahnutú púšť bez akejkoľvek vody a zásob? Bol to z jeho strany nejaký krutý trest pre tú armádu za to, že sa mu predtým vzbúrila? Tie teórie, ktoré tvrdia, že to bol kalkulovaný vojenský pokus o logistickú podporu flotily, ktorá sa plavila popri pobreží. Ale iní experti sa prikláňajú k tomu, že to bol skutočne len ďalší prejav Alexandrovej obrovskej pýchy. Akože snaha dokázať nemožné. Áno, snaha prekonať staré legendy, ktoré totiž tvrdili, že túto púšť dovtedy neprešla žiadna živá armáda. Ale výsledkom tohto rozhodnutia bola absolútna katastrofa. Logistika úplne zlyhala. Kvôli extrémnemu nedostatku pitnej vody, šialeným teplotám a paradoxne aj náhlým záplavám v suchých korytách riek tam stratil obrovské množstvo ľudí. Niektoré zdroje dokonca hovoria, že v tej púšti stratil možno viac mužov, než vo všetkých svojich dovtedajších slávnych bitkách dokopy. A to všetko nás už vedie k tomu fatálnemu koncu v Babylone. Je to tak. Potom, čo ten chlap prežil desiatky zranení mečom, prežil šípy po prekonaní púšti a obrovských hôr, Alexander v roku 323 pred našim letopočtom náhle skolabuje. O niekoľko dní zomiera vo veku iba 33 rokov.
A príčin smrti sa uvádza hneď niekoľko. Mohla to byť malária, možno tyfus, obyčajné extrémne vyčerpanie organizmu, alebo dokonca existujú teórie o otrave. Akokoľvek to už bolo, obrovský geopolitický priestor zostal zo dňa na deň úplne bez svojho stredobodu. Otec Filip II vybudoval tú nezdolateľnú vojenskú mašinériu zvanú Falanga. Syn Alexander túto mašinériu použil na dobitie celého vtedy známeho sveta, ale ani jeden z nich nevybudoval ten nutný mechanizmus, ktorý by to všetko udržal pohromade v ten deň, keď už ani jeden z nich nebude dýchať. Presne. Tento vzniknutý mocenský vákuum sa okamžite prejavil vo vojnách diadochov, teda jeho nástupcov. Tí istí bývalí Alexandrovi velitelia a generáli si toto gigantické impérium doslova roztrhali medzi seba. Tento krvavý proces fragmentácie potom definitívne potvrdila a vyvrcholila bitka pri Ipse v roku 301 pred našim letopočtom. Čiže obrovská zjednotená ríša bola definitívne preč a namiesto nej tu zrazu zostala len rozdrobená mozaika helenistických štátov. Materiály spomínajú, že Ptolemajovci prevzali moc v Egypte, Seleukóvci obsadili tie obrovské územia Mezopotámie a Iránu, no a Antigonovci sa usadili späť v Grécku a Macedónii. Plus tu vznikli aj menšie kráľovstvá, ako napríklad Atalovci v Malej Ázii, a táto politická roztrieštenosť trvala ďalšie stáročia, pričom tieto nové štáty medzi sebou neustále a vyčerpávajúco súperili. Až kým sa na scéne neobjavila nová, oveľa systematickejšia sila, ktorá ich všetkých jedného po druhom pohltila. A to bola Rímska ríša. Je dôležité ale dodať, že napriek tomu celkovému politickému kolapsu nakoniec nedošlo k úplnému kultúrnemu výmazu Alexandrovho diela, že? Určite nie. Alexandrove ťaženie vytvorilo obrovský fenomén, ktorý prežil pád ríše o viac ako 1000 ročie. Gréčtina sa stala úplne univerzálnym dorozumievacím jazykom vzdelancov, obchodu a neskôr aj ranej cirkvi naprieč celým východným Stredomorím a Áziou. Helenistická veda, umenie a architektúra vytvorili akýsi staroveký predobraz našej dnešnej globálnej kultúry. A to nás pekne privádza späť k tej myšlienke, ktorú sme si stanovili na samotnom začiatku nášho rozboru. Zdroje jasne opisujú Alexandrovú teoretickú snahu spojiť Európu a Áziu nielen ostrou čepeľou meča, ale aj nejakou reálnou integráciou, tými hromadnými sobášmi a kultúrnou fúziou. Chcel vlastne vybudovať úplne nový, jednotný národ bez tej historickej nenávisti medzi Grécmi a Peržanmi. To bola aspoň tá deklarovaná teórie, áno. Ale pri pohľade na tú obrovskú rýchlosť, s akou sa toto všetko po jeho náhlej smrti okamžite hospadlo, zostáva podľa mňa v priestore visieť jedna nesmierne provokatívna úvaha pre každého z nás. Aká presne? Ak by Alexander náhodou nepodľahol tej hrúčke vo veku 33 rokov, usadil by sa natrvale v Babylóne a dožil by sa napríklad zdravých 60 rokov, skutočne by sa mu podarilo ukotviť a dlhodobo udržať tú zjednotenú eurázijskú supercivilizáciu, fungujúcu na fúzii gréckych a perských tradícií. To je veľká otázka. Alebo bol celý tento bezprecedentný, obrovský helenistický experiment už od prvého dňa vo svojej podstate odsúdený na nevyhnutný zánik, a to práve preto, že celý ten systém vôbec nedržal pohromade vďaka odolným inštitúciám, vďaka nejakému senátu alebo jasným pravidlám pre odovzdanie moci, ale celý čas ho pokope držal len ten čistý, nestabilný kult osobnosti jedného jediného muža. A to je otázka, na ktorú historici hľadajú odpovede dodnes. Je to podľa mňa hlboká otázka o podstate samotného líderstva versus dôležitosti pevných inštitúcií. Taká, ktorá prekvapivo zostáva rovnako aktuálna aj dnes, 1000 ročia po tom, čo macedónske falangy navždy zložili svoje 6-metrové zbrane. S touto myšlienkou sa lúčime a naozaj veríme, že tento dnešný detailný ponor do historických materiálov poskytol zaujímavý pohľad na to, ako sa vlastne tvoria a zároveň rúcajú tie úplne najväčšie stavby ľudskej histórie.